Ktoré krajiny si vo svojom živote už navštívil? Tak navštívil som len Francúzsko, Paríž. Bol to ako školský výlet v 8. ročníku. Bolo to super. A čo sa ti tam najviac páčilo v Paríži? Navštívili sme tie múzea a aj Eiffelovku. Sme šli autobusom, tak už bola ako tma. A sme ju zbadali a pekné to bolo. Celá bola vysvietená, tak sme na ňu šli. Super. A ak by si mohol vybrať, akú krajinu by si ešte navštívil? Navštívil by som asi Španielsku. A prečo? Neviem, páči sa mi tak. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ahoj. Ahoj.